Atlas zabúdania je kniha o spomínaní a zabúdaní. Je o veciach, na ktoré sme zabudli, na ktoré sme museli zabudnúť, na ktoré sme chceli zabudnúť a o veciach, na ktoré si nevieme spomenúť. Atlas zabúdania nám ich má pripomenúť. Predkladám vám týmto rozbor vašej povahy a osudu. Vaša povaha má mnoho dobrých stránok a tiež vidieť pilnosť vo vašich prácach, ktorým dávate prednosť pred zábavou. Oznamujeme vám, že váš syn Jozef nebol doporúčaný do výberovej školy, pretože nie je záruky, že by mohol rozšíriť občiansky uvedomelú inteligenciu oddanú socializmu. V prvom rade si musíme vysvetliť jednotlivé slová vety. Existuje Boh alebo neexistuje? A tam totálne zdemolované auto uprostred cesty. Červený Citroën, vraví Migimu, hen rukavica. A ona to bola ruka. Meter odo mňa na chodníku. Samozrejme, že si každý pamätá, čo robil 11. septembra. Je tu vysvetlenie, ktoré sa síce nehovorí ľahko, ale predsa len treba spomenúť tú možnosť. A síce, že koniec sveta naozaj nastal a my sme si to vôbec nevšimli.